cumlíkový strom. Ideme stadiaľ, lebo to je bezbariérový prístup. Tam. Tam, presne. Dneska dávame na cumlíkový strom náš cumlík. Tri mesiace si mala. Tu nás sú rôzne cumlíky, ako je Eliška, 2 roky. Toto už ani nevidno. Vyblednuté, Evka 3 roky, Adam, plno cumlíky. A my, Ocko, namontuje cumlík, namontuje zavesí, kde len chceš, na pevný konarík. No a my sa lúčime, ľudská. Sa lúčime s cumlíkom. U nás to nie je bolestné, keďže ho nepoužívame. Koľko cumlíky. Koľko cumlíky. Koľko veľa. No, to je fojky. Tak. Papa, cumlík. Papa.